Keď som sa rozhodol túto knihu kúpiť, myslel som si, že bude kompletne celá o Peťovi a o jeho živote ku káve. Naozaj som sa potešil, keď som sa dozvedel, že práve 4. kapitola Slovenská kávová scéna je venovaná nielen jeho pražiarni, ale taktiež pražiarňam a udalostiam z kávového sveta na Slovensku aj od jeho konkurentov. Nájdete tu teda pražiarne celého Slovenska, ktoré podľa Peťa stoja za to. A samozrejme, nechýba aj Green Plantation. Pod sekci kávové podujatia a plenery nájdete tie najlepšie kávové podujatia zo Slovenska, čiže nechyba tu Standard Fest, káva, čaj a čokoláda a taktiež Coffee Slava, ktorá je najmladším kávovým projektom, ktorý sa týka Bratislavy. Pod sekci blogery máte možnosť znať aj mňa a moju stránku o blogovaní. Som veľmi rád, že práve kniha, ktorá vyšla pred pár dňami, vám môže dať o mnoho viac poznatkov o káve a môže tak rozšíriť práve to, o čo sa snažíme my všetci, ktorí milujeme kávu. A to je zviditeľniť kávu, kávové podujatia a kompletne celú kávovú kultúru na Slovensku. Odporúčam ju. A nie len preto, že som tam ja.